Vážení diváci, sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Píše sa 7. augusta. Silný nečas v priebehu tohto víkendu zasiehol aj našu krajinu a najviac oblasť okolo Gorného Milanovca, Uba, Lajkovca, Obrenovca a Belehradu. Vietor znovu búral strechy, lámal konáre a stromy. Premiérka srbská Ana Brnabičová navštívila Bačskú Palanku, obec, ktorá utrpela najväčšie škody počas búrok spolu s Novým Sadom. Oznámila, že štát bezodkladne a v najkračom možnom termíne poskytne pomoc pri sanovaní škôd a odstránení následkov nečasu. Hladina vody na rieke Sáva pri Šabci dnes dosiahla 27 cm. Je to značne nižšie od úrovne, keď sa vyhlasuje pravidelná obrana pred záplavami. Okrem toho hladina Sávy je nižšia ako v sobotu, keď dosiahla 34 cm. Podľa predpovede Republikového hydrometeorologického ústavu v nadchádzajúcich dňoch sa očakáva rast hladiny, ale by nemala prevýšiť 200 cm. Predsedníčka vlády srbská Ana Brnabičová vyhlásila dnes vo Futogu, že nedávny nečas v našej krajine spôsobil veľkú materiálnu škodu. Odhaduje sa, že je zapríčinená škoda vo výške niekoľko stoviek miliónov eur. Podľa slov Brnabičovej si štát musí určiť priority pri sanácii škôd a predovšetkým v prvom pláne budú domácnosti a obývacie objekty, ako aj školy, lebo sa blíži začiatok nového školského roka. Podarilo sa evidovať prvé výsledky. Vytýčili sme si dve priority pri sanácii škôd. Obytné domy a školské budovy, potom na rade budú aj zdravotnícke ustanovizne a ďalšie verejné objekty, vyhlásila Brnabičová. Na trase budúcej vysokorýchlostnej trate Nový Sad – Subotica je položených asi 15 kilometrov kolejnic. Informuje agentúra Tanjug, odvolávajúca na spoločnosť Infraštruktúra železníc Srbska. Práce intenzívne prebiehajú na početných lokalitách pozdĺž celej trasy s cieľom dokončiť projekt do konca roku 2024. Na úseku Nový Sad – Sajlovo – Rumenka už nainštalovali kolejnice a pracovalo sa aj na osadení výhybiek. Okrem toho, počas júla pracovníci montovali podvaly medzi Novým Sadom a Rumenkou, kým na úseku Rumenka-Kisáč inštalovali kolejnice. Od zajtra bude pre dopravu znovu otvorená cesta Stará Pazova-India, na ktorej prebiehajú práce revitalizácie vozovky. Odtiaľto podnik Putevi Srbije presťahuje svoju mechanizáciu do Sriemskych Karloviec, ale sa bude robiť aj hlavná ulica cez Starú Pazovu a Novú Pazovu až do letiska v Batajnici. Povedal predseda obce Stará Pazova Ďorđe Radinovič. Ide o kompletnú rekonštrukciu hlavných ulíc. Tým by do mája nasledovného roku mala byť úplne ukončená rekonštrukcia ciest v obci, čo predstavuje najväčšiu investíciu za posledné 10 ročia. Robí sa okolo 100 kilometrov vozoviek a doteraz sú práce skončené na 60%. Povedal prvý človek staropazovskej obce, ktorá do tohto projektu vloží okolo 3 miliardy dinárov a republiková vláda 2 miliardy. Súbežne sa robí aj na ceste od Vojky do Krneševiec a smer Nové Bánovce Surduk. Dnes odštartovala akcia dopravnej polície, v rámci ktorej sa dôkladnejšie bude kontrolovať rýchlosť pri jazde. Dopravní policajti totiž do 14. augusta budú vykonávať medzinárodnú akciu zvýšenej kontroly premávky, ktorá bude zameraná, ako sme spomenuli, na kontrolu rýchlosti pohybu vozidiel. Počas akcie, ktorá sa súčasne realizuje v 30 európskych členských krajinách organizácie ROADPOL, čiže siete dopravnej polície Európy, dopravná polícia použije všetky dostupné zariadenia na meranie rýchlosti pohybu. Správa pre poľnohospodárske pozemky ministerstva poľnohospodárstva vypísala súbeh na udelenie prostriedkov určených na údržbu týchto pozemkov, ako aj na údržbu poľných ciest v roku 2023. Prihlášky na súbeh možno zasielať do 11. augusta. Prostriedky na realizáciu projektu budú vyčlenené zo štátneho rozpočtu a na tento účel vyčlenia okolo 80 miliónov dinárov. Právo zúčastniť sa na
na súbehu majú jednotky lokálnych samospráv, obce, mesta, ako aj hlavné mesto Belehrad. Podľa harmonogramu slovenských národných slávností 2023 v Bažskom Petrovci v sobotu 5. augusta v miestnostiach turistickej organizácie obce Bažský Petrovec ako prvá z množstva výstav bola otvorená už tradičná a 12. v poradí kolektívna výstava obrazov členov Združenia Petrovských výtvarných umelcov. Vernisážou tohto združenia aj v minulých rokoch sa začínalo odplietať klbko programov slávností. Výstava Čaro štetca priniesla nové obrazy a diela doterajších, ale aj nových členov tohto združenia, ktoré nezoskupuje iba miestnych umelcov, ale aj tých z užšieho a širšieho okolia. V lani na 11. kolektívnej výstave svoje práce vystavovalo 34 členov Združenia výtvarných umelcov z Petrovca, kým tohto roku ich bolo 25. Umelci aj tohto roku s otvorenou náručou privítali všetkých hostí a záujemcov o umeleckú tvorbu a v nasledujúcich dňoch sa zorganizujú, aby počas slávnosťového víkendu ich expozícia výstavy bola sprístupnená všetkým záujemcom. Zozbierané obrazy, fotografie a skulptúry budú sprístupnené až do 2. septembra bežného roku. K tomu v sobotu 12. augusta v čase od 13. do 18. hodiny v parku Zuzky Medveďovej zorganizujú výtvarný tábor. Zajtra sa na širokom území našej krajiny očakáva prevažne slnečno, len sa v horských oblastiach južného Srbska môžu vyskytnúť lokálne búrky. Zafúka slabý až mierny západný a severozápadný vietor, vo východnom Srbsku a v horských oblastiach zosilnený. Minimálna teplota bude v rozpetí 12 až 16 stupňov, kým maximálna dosiahne 21 až 25 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko, vďaka vám za pozornosť a zajtra neprehliadnite už od 18. hodiny sledovať aj náš rozhlasový program. Dovidenia.